V dňoch 18. a 19. januára začali sa jarné kolkárske majstrovstvá. Na štarte pokračovania sezóny 2019-2020 kovačickí kolkári na domácej pôde utrpeli porážku pred Somborským Výchorom. Výsledok bol 2-6. Aj napriek prehre Slavia zostala na treťom mieste so 14 bodmi. Debeľačský Spartak podobne tak prehral v Zrenjanine od Banátu vysokým výsledkom 8-0. Debeľačania sú po prvom jarnom kole 7. Jediný úspešný na štarte jarných majstrovstiev boli Padinčania, ktorí v Golubinciach vyhrali hostiteľov výsledkom 1-7 a tak si ešte viac zabezpečili prvú priečku v druhej vojvodinskej lige, na ktorej skončili aj jesennú časť šampionátu. Ako vidíte, že sme prví na tabuľky, máme 21 bod z maximálnych 22. Tu je nový Elám, Tikvara. Je to na 3-4, ktorá je bodovná razlika veľmi malá. A tie zápasy hráte doma v Padine alebo hostujete? Od prídiky pola. Kolkársky klub Dolina Padina, ktorá vo svojich radoch má majstra sveta v jednotliveckej juniorskej konkurencii a srbských mladých reprezentantov, momentálne súperí v druhej vojvodinskej ligy, ktorá je v mužskej konkurencii kolkárov v Srbsku najnižšia. Ako je to možné, vysvetľuje aktuálny predseda tohto klubu Michal Garafiad. Keď sme vypadli zo srbskej ligy do prvej vojvodinskej ligy, to bolo veľmi nešťastne. Opustili nás dvaja hráči. Potom nás opustil v prvej polovici prvej vojvodinskej ligy Željko Jak. Aj tak politika klubu zostala, že hráči budú hrať len spať. Tak sme sa mi rozhodli. A podľa tabuľky, podľa toho sa vidí, že táto ekipa nie je za túto ligu, že je najmenej za ligu vyššie. Za prvú vojvodianskú, s tým, že tie dva kluby v obci, čo sa z srbskej lígy, každý majú po troch hráčov zo strany. Tak to vám je odpoveď aj vám, aj fanúšikom, že s kúpenými hráčami aj my sme mohli byť tam. Kostur ekipe, čo je už rokami hrá, tu je Željko Jakab, Michal Željko Garafiad, Vladko Sabo, Daniel Baláš, Denis Vák, na tých sa podľa účasti na zápasoch najviac vyniesli. Tu je aj Kristián Ľavroš, ktorý je razom tu za nima, Karas Zdenko, Kýry s Dušam. Musíme si uvedomiť to, že sa tu chlapci dosť veľa poľnohospodári, zamestnaní, robia od rana do večera do pozde, nestíha sa veľmi na tréning, tak dosť je to veľké oscilácie, ale tabuľka sa teraz poviedala všetko, nádame sa, že tak zostane aj do kraja druhej čiastky. Všetci členovia Doliny sú mladí kolkári, čo je nielen zriedkavosť, ale i nedostatok kolkárskeho športu v celom Srbsku. Priemer našej ekipe je nejakých 25-26 rokov, mladí ľudia. To u nás, my máme povedať, že viacej financijské problémy, a že inde naozaj, že chýbu mladí ľudia. Kolkársky klub Dolina, tak ako v hre dominuje Padinčanmi, tak dominuje aj vo finančnej podpore. Okrem obecných prostriedkov, klub najviac podporujú občania tohto mesta, ktorí najviac prispeli pri vlaňajšej kompletnej rekonštrukcii kolkárne. Lepšie podmienky umožnili aj intenzívnejšie aktivovanie ženského tímu, ktorý od nasledovnej sezóny plánuje sa zapojiť do majstrovskej súťaže tohto, ako hodnotí náš spolubesedník, populárneho športu v našej obci. Fanúšikovia Doliny dovtedy budú podporovať iba mužov, a to už v druhom jarnom kole. Dolina v nedeľu 26. januára privíta druhoumiestnený nový Elan zo Srbobranu. Začiatok zápasu je o 14. hodine.